Rast je bolestivý, zmena je bolestivá. No nič nebolí ani zďaleka tak, ako zostať zaseknutý na mieste, na ktoré nepatríš. Áno, tieto veci nie sú zrovna jednohúbky. Bolia. Sú plné námahy a prekážok. Nútia nás čeliť našim strachom, stavať sa z očí v oči problémom a vychádzať ďaleko za hranice našej zóny komfortu. Ak však chceš od života viac, nevyhneš sa im. Na každý vyšší level tvojho života, ktorý pred tebou leží, budeš totižto potrebovať vyššiu verziu samého seba. Lepšiu, silnejšiu, odolnejšiu a múdrejšiu. Nevyberaj si teda neustále to, čo je ľahšie. Vyber si konečne to, čo je pre teba lepšie. Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým